Vítam vás pri kodovacej vojne v rámci série Programujeme s Yetim. V dnešnom videu sa budeme venovať prvej úlohe, ktorá sa vyskytla vo videu rusky, ktorá natáča videa angličtine. Jej meno je Rusty Game. Tu máme to video a jej pokusy naučiť sa JavaScript. Pozrieme si teda na prvú úlohu, ktorá sa v tomto videu vyskytla. Write the function square area A, square area A that finds the area of the red square when you have the length. What? Again. Write the function that finds the area of the red square when you have the length of the line A. I don't understand what they want me to do. Máme napísať funkciu obsah oblasti, ktorá má parameter A. Toto nás nezaujíma, to je pre PHP. Táto funkcia má vrátiť obsah červeného štvorca, pričom to Ačko znamená dĺžku tohto kružnicového oblúka, dĺžku štvrtiny kružnice. Pre riešenie budeme využívať pi. To pi získame ako hodnotu vlastnosti objektu mat. Opäť nás nezaujíma, toto je pre PHP. A výsledok musíme zaokrúhliť na dve desatinné čísla. Takže ako to budeme robiť? Máme teda kružnicu. Nakreslím si ju celú. Tu máme niekde stred S a tu je ten polomer R. A máme vypočítať obsah tohto štvorca. Pričom vieme, že dĺžka tohto oblúčika je A. Obvod kružnice sa vypočíta pomocou vzorca 2πr. Pričom to O v našom prípade vlastne predstavuje 4A. Tu máme ďalšie Ačko, ďalšiu štvrťkružnicu. Aj tu máme Ačko, aj tu máme Ačko. 2, 3, 4. To je vlastne 4A. Toto môžeme dať preč. Takže sme dostali 4a sa rovná 2πr. My chceme vypočítať obsah tohto štvorca. No a tam potrebujeme to r-ko. Takže r-ko z tohoto vypočítame tak, že 4a vydelíme 2π. Môžeme to vykrátiť. Tu bude dvojka, tu bude jednotka. Môžeme to teda vymazať. Takže 2a lomeno pi. No a pre obsah štvorca platí vzorec r na druhú. A to R-ko máme tu, takže toto presunieme sem. Takže obsah štvorca sa rovná 2A lomeno pi a to celé na druhu. Vrátime hodnotu, ktorú dostaneme tak, že umocníme ten polomer na druhu. Na umocňovanie sa používa metóda pol. Napríklad, keď si chceme dať 5 na druhu. 25, pretože 5 krát 5 je 25.
Môžeme si pozrieť aj napríklad 4 na druhú. To je 16, pretože 4 krát 4 je 16. Matpol. A mali sme tam vzorec 2x a deleno pi. A to všetko na druhú. V zadaní máme, že to má byť na 2 desatinné miesta. Použijeme metódu toFixSet. Táto metóda nám vráti reťazec, ktorý reprezentuje dané číslo desatinné zaokrúhlené na daný počet miest. Napríklad máme číslo 1,12345. Použijeme tú metódu toFixSet na 2 miesta. A máme len prvé dve miesta, 1,12. Napríklad dáme sem 5. A teraz tu už máme 1,13, pretože 5 zaokrúhľuje smerom nahor. Použijeme metódu toFixSet na 2 miesta. Takže takto by sme získali reťazec. A my musíme ten reťazec premeniť späť na číslo a na to použijeme metódu túto. A táto metóda vráti číslo. Číslo z reťazca. No a to je to, čo práve potrebujeme. Nesmieme zabudnúť na zátvorku. A spustíme testy. Všetko je v poriadku, dáme pokus a konečný pokus. A teraz si môžeme pozrieť riešenia. Máme ich zoradené podľa najlepšej praxe. Tu máme v podstate také isté riešenie, ako som mal ja. Len je to rozpísané na viacej časti. Tento riadok predstavuje vlastne v našom prípade obvod. Toto predstavuje výpočet polomera, to je vlastne to naše R-ko. A toto predstavuje už ten obsah. No a je tu iná metóda zaokrúhľovania. Najskôr sa dané číslo vynásobí s tomi, potom sa zaokrúhli. Nakoniec sa ešte videli s tomi. Zvolíme si to číslo, najmä tomu 12.3456. Najskôr to číslo vynásobíme s tomi. Takže area rovná sa area krát 100. Dostaneme toto číslo. Toto číslo ideme teraz zaokrúhľovať. Dostaneme číslo zaokrúhlené a ešte to číslo uložím do tej premennej area. No a nakoniec to číslo vydelím s tomi. No a dostávame to pôvodné číslo zaokrúhlené na 2 desatinné miesta. Náš postup bol to číslo 12, 3, 4, 5, 6.
na fixované dve miesta. No a to všetko potom ešte premenené na číslo, pretože táto metóda nám vráti reťazec. A máme to isté číslo.